Čaute, zdravím vás v ďalšej časti série vlogov Trabla na cestách. V tejto sérii vlogov vlastne iba rozprávam, čo sa mi stalo, aké príhody nepríjemné na mojich cestách, problémy. Nachádzam sa v Thajsku na ostrove Koh Samui v Paradise Parku. Tak ma napadlo, prečo nenatočiť jednu časť tu, kde máme pekný vlog. A dnes by som chcel hovoriť o Dominikánskej republike a dôvodov, prečo sa tam už možno tam už nikdy nepôjdem, také nepríjemnosti, čo sa mi stali. Ja som to rozdelil do takých dvoch prípadov. Prvý bol tuším v rok 2000, koľko to bolo? To už bolo 2-3 roky dozadu, 2019-2020. No idem, je bielý deň, idem si po ulici, bolo to mestečku Samana, križovatka. Teraz ide oproti mne nejaké mladé dievča, tak 25-30 rokov, usmievá sa a niečo chce. Ja zastanem, že čo chce. A ona hneď takto, ak máte ruky, tak ona obidve ruky mi vloží do vrecok. Hej. A ja som tam mal dosť peňazí, pár stovek dolárov asi. A teraz som rozmýšľal, že čo mám robiť ako. Hej. Čiže ja neviem, podľa mňa to nadobulo aj taký štatút lúpežného prepadnutia, lebo vlastne išla po mojich peniazoch a bolo to proti mojej vôli a použila kvázi aj také nejaké fyzickejšie násilie, lebo čisto krádež je, keď je niečo niekde položené a to zoberete, odsudzíte, to je krádež, ale keď už je tam aj taký nejaký fyzický kontakt, už by to malo byť lúpežné prepadnutie však. Čiže podľa mňa to nadobudlo atribút lúpežného prepadnutia, aj keď je to také priťahnuté za vlasy, to si povedzme na rovinu, hej. No a teraz som rozmýšľal, že čo robiť, lebo keď hneď ma napadlo v tom, že keď jej vyťahnem tie ruky, už môže mať bankovky medzi prstami a už môže hneď s tým, ak bude mať bankovky, utekať alebo niečo. A zrazu sa otočia, alebo len tak chôdzo odkračia, zrazu sa otočia karty, že ja som vlastne ten, čo musí od nej nejak tie peniaze dostať. Hej. Druhá možnosť bola dať jej hlavičku, čiže dať ju proste knockoutovať ju, ale už som videl v pozadí tam, že nejaký mladý chalaň tam sedel na skutri pripravený a sledoval nás. Čiže je dosť možné, že ich tam bolo viacej, čo to tiež nepripadalo do úvahy, lebo by sa chytali toho a začali by otačiť kartu, že vlastne ja som ju napadol a neviem čo. Tak ostala mi taká tretia primitívna možnosť. Začal som si držať takto tie ruky, hej. Že ruky. Držal som jej jednoducho ruky a vrecka. No a po minúte ju to prestalo baviť našťastie a po tej minúte odišla preč, hej. Lebo už tam začali chodiť aj nejakí ľudia, zrejme nejakí turisti a odišla. Čiže vtedy som nemal nejakú újmu, ale bola to taká prvý výstražný prst pre mňa, že dávaj si tu trochu pozor. A druhá vec, tá bola taká nepríjemnejšia, dokonca by som povedal, to sa mi stalo, neviem, či to nebolo dokonca minulý rok. Hej. Bolo predtým, ako som išiel z Dominikánskej republiky do USA s tým Viktorom, čo sme tam boli. Vyšli sme si von, to bola Punta Cana, vyšli sme si von z rezortu a boli sme tam v nejakom miestnom fast foode a všade ja skúšam, kde som, v tých, kde cestujem, vždy si otvoriť Tinder a dávam len tak náslepo lajky a chcem vidieť, aká je odozva, že aký typ bab tu je a proste mňa to len tak zaujíma, áno. Takže tam je nejaká teta tu zjapelná, vydáva nejaké čudné zvuky. No. Takto som robil aj v tejto v Punta Cani. Tam musím povedať, že veľa bab mi dalo späť tie srdiečka a veľa z nich mi aj začalo písať. Jedna mi tam vyskočila, čo bola tak, že kilometr odo mňa. Ja som bol vo fast foode s tým Vikim, sme tam jedli nejaký burger, že začala mi písať a že však keď chce, nech sa zastaví. Som si povedal, že však aspoň mi porozpráva, dozviem sa od niečo od miestnej baby, jak to tu funguje v tej Punta Cani a tak ďalej, áno. Tak nakoniec prišla aj s kamuškou, mali asi 22 rokov. A sadli si tam, čakali kým dojeme.
My sme dojedli a zrazu nás volali, že poznajú tu nejaký dobrý beach, reštaurant, klub, čo je kúsok odtiaľ, že poďme tam, že je to veľmi pekné miesto aj na fotky a tak, že si žena mu ukáž, hej. A tak zohnali taxík, to bol ich známy, poznali toho taxikára, platili sme $10, potom som sa dozvedel, že skutočná cena bola tak $5. Takže to bola prvá taká vec, čo si zarobili na nás. Prišli sme do reštaurácie, to bol prakticky taký nočný klub priamo na pláži. A bol vidieť, že sa tam robia diskotéky a tak ďalej. Ale nebol tam absolútne žiadny turista, žiadny host, žiadny zákazník. Boli sme jediní my štyria, ja, jej kamoška, ona a Viktor. A prišli sme tam, ja som si aj pozrel ceny rýchlo, bo už som dával pozor na takéto veci, už viem, čo ma väčšinou čaká. Pozrel som si, že ceny sú v norme, až dobre, tak obetujem to nejaké pivo na nich. Čiže dobre, babi, môžete si kúpiť nejaké pivo na mňa, hej. A ja som si kúpil pivo, Viktor si kúpil pivo a Viktorovi nestačil ten burger, tak si dal ešte niečo na jedenie. No a babi si nekúpili pivo, ale kúpili si drink. OK, kašľa na to. 5 eur som si pozrel, že dokopy stojí ten drink. Nevadí. Ale potom začali niečo hovoriť španielčine, čašničke. A to už som nerozumel. Asi pol minútu sa takto rozprávali s tou čašničkou. Si, mne tam povedal si. A odišla. O 10 minút, akože najprv nám donesla tie drinky, piva a tak ďalej. O 10 minút prišla čašnička a takto obrovské porcie jedla. Wow, takže to sú asi nejaké bohaté dominikánsky, som si povedal, že to jedlo celkom tu stojí dosť. Tak asi majú dosť peňazí, áno. Tak o takú pol hodinu, jak sa dojedlo, dopilo, ja som vypil dve piva plechovkové. Viktor tuším tiež dve piva, jedno jedlo. Prinesli účet $85 alebo $90. Wow, že dve piva som mal, tak som tam dal za seba, za ne, za tie piva. Dal som tam asi $15, hej. Viktor tam dal za seba a že prišla čašnička a babi tam nedali nič. Že kde je zbytok peňazí? Že aký zbytok? Že ja som im nepovedal, aby si objednali jedlo. Plus ešte som tam pozeral ďalšiu takú vec, že to jedlo stalo nejakú sumu X, oni si tam dali daň 1, daň 2 a zrazu tá suma X bola asi dvakrát vyššia reálne, ako bolo na tom lísku. Dali si tam, že daň za to, že chceme platiť hotovosťou, daň za hen takú a proste si tam na mimo vyšľali daň. Áno? A ja, že toto nebudem platiť, že ja som ich nepozval na jedlo, že to si musia zaplatiť oni. A zrazu prišli veľkí černoši, zrazu sa tam objavilo asi 7 ľudí od personálu, z toho 4 veľkí černoši dvojmetroví. A jeden začal na mňa, že kde sú moje peniaze, chlape. Takže where are my money, man? Takýmto štýlom začal som mňa rozprávať, pozerám, že s kým sa to aj rozprával, ne? A že som im vysvetlil, že ja som im nepovedal, nech si objednajú jedlo, že oni si objednali samé a to už je ich účet, že nech si robia čo chcú. A on tak vôbec nechcel so mne komunikovať. A podľa mňa tie baby boli ich volavky a tak ďalej. A ja, že zavolajte políciu. Že som tam povedal nejakej tej servírke, nech zavolá políciu, že to sa mi neľúbi. Ona zavolala políciu. Prišli dvaja policajti s brokovnicami, som sa ich spýtal, či vedia po anglicky. Oni pozreli najprv na tých chalaňov a potom povedal, že no English. Hej. Jak som komunikoval s tými černochmi veľkými, hovorili, teraz sme hovorili v angličtine a bol vidieť, že reagujú tí policajti, čiže vedeli po anglicky, len v tom boli s nimi v tomto, podľa mňa. A zrazu celá tá Viktor už sa trochu klepal, už im, že daj mi tie peniaze a tak ďalej. Ja som hovoril, že nemám pri sebe peniaze a nie som si istý, podľa mňa som ani toľko pri sebe nemal. A som si nehal na hoteli. No ale do toho zrazu sa tam stalo, že začal tam niekto vykrikovať a búchať do stola na vedľajšom stole. Ja som si myslel, že to je ďalší taký obabraný turista, ako sme boli my.
Tak som sa mu hneď prihovoril a on začal na mne, že to nemáš na jeden posraný účet, aby si zaplatil. Takže to kto je? Čo je to za bylinka? Čo tu za dovoluje si takto? Som ňou zase rozpráva ďalší takýto človek. Potom nakoniec vysvetlil z toho, že to je nejaký majiteľ tej reštaurácie, ďalších reštaurácií na Punta Cana, nejaký americký dominikánec. A neviem, či v tom bol tiež on natiahnutý. On bol nasraný hlavne kvôli tomu, že niekto tam dovliekol políciu. Toto bohužiaľ tá ženská, čiže asi mala z toho problém, že zavolala tá servírka políciu. A jeho to najviac rozčuloval, že prečo je tu polícia, prečo je tu polícia. Toho štval, hej. A potom na mňa začal, že to neviem zaplatiť jeden obyčajný účet, začal na mňa vykrikovať. Ja že počúvaj, že ja som te babi nepozval, ja som im povedal, že kúpim jedno pivo, možno drink, ale nie jedlo, hej, však ja som ich sem neprišiel vykrmiť na hostinu. Že oni si španielčine niečo naobjednávali a ja som ja neviem po španielsky, ja neviem, čo oni im povedali, hej. A vtedy bol už tak tišie, začal nejak rozmýšľať, že dobre, koľko tu máte peňazí. A Vicky zase, že poď, ja mu dám toto a toto a ja by som mu nedal nič, ja by som zaplatil za seba a vybavené. Vicky, že máme tu 55 dolárov. Mám, že dobre, dajte mi 55 dolárov. Ja to nejak urobím v účtovníctve, hej. On vo svojej firme v účtovníctve niečo chcel urobiť. Tak Vicky mu dal 55 dolárov a potom ešte nám akože dal, že dajte si dal teraz sa mňou panáka. A dal aj sebe, aj nám panáka, hej, môžem okašľať nejaký poldolárový dominikánsky panák. Čiže takto sme prišli o peniaze nejaké, neviem, ja už si presne nepamätám, sme možno aj 65 dolárov sme mu dali, takže bola to taká volávka, tie dievčatá, taký nejaký podvod. No a potom som rozprával s Holandianom, ktorý tam žije 30 rokov a sme mu povedali tento príbeh. A povedal nám, že chalani to ste ešte veľmi dobre obišli, lebo jeho kamarát Američan, keď tam bol na dovolenku, tiež urobil nejaký účet, prepil asi 150-200 dolárov, lebo ruka hore, objednával si alkohol. A prišiel mu účet cez 2000 dolárov a musel to zaplatiť. Že toto je ich bežný trik, ktorý tam robia, využívajú na to mladé dievčatá. A na týchto účtoch a všelijakými nejakými podvodmi vždy je to trošku iné. Ale v zásade to končí pri tom, že turista zaplatí veľa peňazí, bude musieť zaplatiť, je donútený k tomu zaplateniu. A polícia dosť často s nimi spolupracuje, čiže sa vezú na tom všetci, hej? A vy prídete o peniaze. Samozrejme najčastejšie sú títo Američania odžubávaní, lebo tí majú akože najviac peňazí. My keď poviem, to sa samozrejme klasická otázka, odkiaľ sme, tak som povedal zo Slovenska, tak už si zrejme a kúrnik, tie asi nemajú veľa peňazí, z nich veľa nedostaneme alebo čo. Takže toto je taký klasický trik. No a po týchto dvoch skúsenostiach som si povedal, pozrite na čo, na tú scenériu, že Dominikánska republika a zrejme už nikdy viac. Ako popravde samotná Dominikánska republika pre mňa nádherné pláže, pekné rezorty, tam ďalšia vec s tými rezortami, to neviem, či som spomínal v štandardných vlogoch, je také, že oni keď nemajú vypredaný rezort, tak oni tam dajú aj štvrtinové ceny tým Dominikáncom, hej, tak ja, napríklad my platíme za noc 130-150 dolárov a Dominikánci dostanú tú izbu za 30 dolárov, a narvú sa nám piati do tej izby, hej, že pár s tromi deťmi alebo so štyrmi deťmi. A zrazu počas jedného dňa máte, že v rezorte 20 ľudí a na druhý deň je tam 500, hej. A to oni sú iná natúra, tí Dominikánci, oni tam kričia, s tými deťami špliechajú, v noci tam diskotéka pod vašim oknom, si tam púšťajú pod oknom, akože. A keď zavoláte, keď sa sťažujete, ešte sa idú byť s vami a tak. Takže z tohto pohľadu Dominikánska republika veľmi malá šanca, že sa tam ešte niekedy vráti. A vy mi ešte povedzte, aké sú vaše skúsenosti s Dominikánskou republikou, prípadne s inými krajinami, kde boli na vás skúšané rovnaké alebo podobné podvody miestnymi alebo inými ľuďmi. Nech sa poučíme a nech nevpadneme do rovnakých problémov
ako už naši predchodcovia. Toto bola tretia časť Trable na cestách a my sa vidíme na budúce v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute.